Pozri. Srdiečkom tlčí ako hodinky. No super. Zasa nikam nevycestujeme kvôli tomu jeho svrabu, či čo to má. No tak môžeš ísť aj sama. No prosím ťa, nedovol, aby mi zobrali maternicu. Nič nebudeme vyberať, sľubujem. Tak ale toto nie je cesta. Pane Bože, to čo je? Čo je? Čo sa deje? Kde sú všetci? Adam je na ceste. Najsledovanejší slovenský seriál. Už si to niekedy videla? Táto nemocnica mi dlží celý môj život. A mama stále o tebe rozpráva. Ja sa vašim neviem pozrieť do očí, chápeš to? Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.